sa blízka, hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Nebohá krása.
mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, hneď na začiatok chcem ospravedlniť pána biskupa Pavla Posáda, ktorý mal tu celebrovať túto svätú omšu, nakoľko ochorel, tak nemohol prísť. Zároveň v našom spoločenstve vítam grécko-katolického dekana popradskej farnosti tu v tomto meste, Matúša Nastišina, ktorý sa nám prihovorí. Takže vítaj medzi nami. Drahí bratia a sestry, slávime dnes slávno sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, patronky aj tohto chrámu. Ľudia, keď si volili niekoho za patróna, tak to bolo vždy s tým úmyslom, že prežíval vo svojom živote to, čo prežívame my, čo prežíva náš národ. Že nás chápe, že bude vnímať naše potreby. Nemusíme sa o to báť, že by to tak nebolo. Skôr, aby my sme boli vnímaví na Boží hlas, na to, čím ten patron pred nami prešiel, naša naozaj najmilostivejšia matka, ktorá je už v Božej sláve, iste za nás oroduje. V tejto chvíľke ticha otvorme sa pôsobeniu Božej milosti. Prosme Pána o to, aby nám odpustil naše hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som raz zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých i vás, nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si dal pre bolesnej Matke Márii silu, aby stála pri Tvojom ukrižovanom synovi a spolu s ním trpela. Daj prosím, aby sme aj my ochotne niesli svoj každodenný kríž spojení s Kristom a tak dosiahli účasť na Jeho zmrtvých staní, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema, vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď tá prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. Počuli sme Božie slovo.
pamätá na svoje milosrdenstvo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa radovali a plesali aj vtedy, keď sa zjaví jeho sláva. Keď vás hanobia pre Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží na vás spočíva. Len nech nik z vás netrpí ako vrah, alebo zlodej, alebo zločinec, alebo sliedič. Kto však trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha týmto menom. Počuli sme Božie slovo. Yeah.
s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježišov otec a matka divili sa tomu, čo sa o ňom hovorilo. Simeon ich požehnal a Márii jeho matke povedal, on je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo na javo zmýšľanie mnohých srdc. Počuli sme slovo Pánovo. Ctihodný otec, dekan, milí a drahí bratia v kňazskej a diakonskej službe, milí ministranti, drahí bratia a sestry, ctihodná, rehoľná alebo rehoľné sestry, vidím jednu, možno je to aj viac. Drahí bratia a sestry, presne pred týždňom ste sa v tejto svojej konkatedrále dozvedeli meno vášho nového diecézneho biskupa. Stal sa ním profesor František Trstenský, terajší kežmarský dekan. Z tohto miesta sa k vám prihovoril veľmi dojímavým a pekným príhovorom a verím, že ešte stále cítite obrovskú radosť z tohto menovania. Po niekoľkých rokoch budeme mať svojho sídelného biskupa, pastiera. V nedeľu som sa s týmto otcom biskupom, nominantom, stretol aj ja v Kežmarku a poblahoželal som mu a vyjadril radosť z menovania. My zatiaľ na nového arcibiskupa a metropolitu čakáme, ale modlíme sa. Tak sa pripojte aj vy k našej modlitbe, tak ako sa aj my modlíme za vás. Pred niekoľkými rokmi som v rádiu Lumen počul svedectvo otca Františka, na meno si už nepamätám, ktorý vravel, že mali svoju generálnu kapitulu a za ten čas, čo sa oni v chráme modlili svätú omšu a prosili o dary Svätého Ducha, ako ďalej pokračovať vo svojom rehoľnom, kňazskom povolaní, za ten čas sa nejaký neznámy lupič vkradol do miestnosti, kde mali počítače, tablety, peňaženky, doklady, mobily a všetko im ukradol. Keď sa otcovia nadšení a plní Svätého Ducha vrátili do svojej miestnosti, kde sa chceli dostať k svojim veciam, zistili, že tam nie je ničoho. No a tak boli veľmi roztrpčení, možno že aj znechutení. A tento ich predstavený spomína, že keď sa po obede spolu stretli, hovorí im takto: bratia,
chápete, čo sa to stalo? Vidíte, že k nám Boh prehovoril? Ako? A hovorí tento ich predstavený, svätý František, ktorý kvôli Pánovi zanechal všetko, aj ten svoj posledný odev, a v chudobe a poslušnosti a námahe slúžil Bohu, a tak prišla obnova cirkvi zo spodu od chudobných. Boh nám jasne ukázal, kde máme začať. Koľko nánosov, koľko bohatstva, koľko svojich vlastných skrytých bohatstiev sme si aj my zadovážili a lipneme na nich, a Pán nás ich od nich očistil. Boh prehovoril. No, že to bolo tvrdé slovo, tomu rozumiem. Ale prehovoril. Pretože Boh prehovára aj cez fakty, ktoré dopúšťa do tvojho aj môjho života. Ale tento ich predstavený mal Svätého Ducha, ktorý vedel toto Božie slovo prečítať a vedel, čo to pre neho znamená, že Boh prehovoril. Dnes, keď uctievame sedembolestnú Pannu Máriu, patronku Slovenska, skúsme sa pozrieť aj spôsoby, ako Boh k nej prehováral. Áno, prehovoril k nej cez anjela Gabriela, keď jej povedal, počneš a porodíš syna, dáš mu meno Ježiš. A bude to Boží syn. A ona túto ponuku prijala a povedala, amen, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A je tam taký dovetok, anjel potom od nej odišiel. Viackrát s ňou už nerozprával. Ale Mária mohla čítať Božie slovo, ktoré k nej Boh hovoril, aj cez fakty, ktoré sa diali v jej živote. Už o malú chvíľu, viete, že to zbehne veľmi rýchlo, tu budú Vianoce. A budeme opäť počúvať tento príbeh o narodení. A je zaujímavé, že potom, čo s Máriou a s Jozefom, s Máriou, ktorá už bola na prahu pôrodu, nikto v Betleheme s nimi nič nechcel mať, všetci ich vyháňali, nenašlo sa miesto ani v hostinci, našli si miesto, kde si, či v jaskyni, alebo v maštálke. Po pôrode zrazu prichádzajú pastieri, ktorí hovoria skúsenosť. Pásli sme svoje stáda a dostali sme hlas z neba. Choďte sa pokloniť novonarodenému Mesiášovi, kráľovi. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko. Možno ešte ani nedohovorili. A už tu boli neznámi traja muži, ktorých jazyk ani nevedeli, oblečení vo zvláštnych odevoch a kladú pod nohy dary, zlato, kadidlo a mirhu. A evangelista píše, a všetci sa divili z týchto udalostí. Teda všetci. No Mária a Jozef, divili sa. Pre ňu to bolo jasným znamením a jasným Božím slovom, že tento chlapček, ktorý sa mi narodil, je predsa Boží syn. Je on, ktorého očakávame. Splnil sa prísľub, ktorý som dostala od Gabriela. Ako to mohla čítať? No cez fakty, ktoré Boh urobil pri tomto narodení. Predstavte si, že by ste prišli do tohto chrámu s malým dieťatkom na rukách a nejaký starší muž, ktorého poznáte z videnia z chrámu, by vzal vaše dieťa, všetky matky by boli už napäté a nervózne, čo si to dovoľuje brať mi dieťa, 8-dňové. A tento človek má v rukách dieťa a plný radosti hovorí, teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji, lebo moje oči videli spásu, ktorú si pripravil pre tvárov všetkých národov. Svetlo na osvietenie pohanov a slávu Izraela tohto ľudu. Teraz už môžem zomrieť, lebo som videl Spasiteľa. A Mária sa divila, nerozumela tomu.
ale vedela čítať Božie slovo. Vedela, že je to znamenie od Boha, že jej syn je Boží syn. A tvoju dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmyšľanie mnohých srdc. Teda, áno, je tu veľká radosť, ale ktorá je spojená aj s utrpením, s bolesťou. A Boh ju dopustí aj do tvojho života. Mária to takto čítala a preto bola pripravená. Ten, kto vie čítať Božie slovo s faktou života, je pripravený aj na to, Bože, ty dopustíš aj ťažkosti do môjho života, ale ja som na to pripravený. Lebo viem, že si povedal, ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa nenávidel prv ako vás. Keby vás svet miloval, neboli by ste moji. Lebo svet miluje to, čo je jeho. Ale keďže nie ste zo sveta, lebo som si vás ja vyvolil zo sveta, svet vás bude nenávidieť. A ak vieme čítať, sme na to pripravení. Preto si, bratia a sestry, verím, že ani nevieme predstaviť, že by Mária pod krížom bola úplne, ako sa dnes moderne povie, hotová, trhala si šaty, plakala tam tak, že by mohla si vyplakať svoje oči, úplné zúfalstvo, bolesť, ktorú nedá sa ako si utíšiť. Nie. Ona bola pripravená, lebo vedela čítať Božie slovo aj s faktou svojho života. V predchádzajúcej farnosti, keď moje dve deti ešte boli trošku menšie, bola sobota, a tak manželka na fare upratovala. Ja som vonku okolo fary pokosil a dával som do poriadku auto na nedeľu. A naše deti sa hrali raz vnútri, raz vonku. Ale v jednom momente ich nebolo. A ja som si myslel, že išli dovnútra. O pár minút vybehla manželka: "Nevidel si deti?" Myslel som, že sú vnútri. Nie sú. A tak sme začali po dedine hľadať. Najprv k jedným susedom, ku ktorým často chodili a poznali ich, neboli tam. Potom k iným, k zase k iným. A zda sa išli hrať ku kamarátke do vedľajšieho domu, ani tam neboli. Išli sme do záhrady, možno išli kdesi k susedom do záhrady, ani tam neboli. A už som bol nervózny. Už som sa bál. Ale potom, asi po pol hodine, som išiel ešte k ďalším susedom, ku ktorým nikdy naše deti nechodili. A naozaj, za ten čas, čo ja som upratoval kolo auta, vyšli z toho dvoru dievčatá a keď videli naše deti, povedali: "Chcete vidieť prasiatka, sliepky?" "Chceme." No tak sa išli pozrieť na prasiatka. Ale ja som pol hodinu ich hľadal a mal som naozaj strach. Keď sa vám niekedy stratilo dieťa, viete, čo to je. A bratia a sestry, ani si neviem predstaviť, že by toto hľadanie trvalo 4 dni. 4 dni, že by sa deti stratili. Neprajem ani najväčšiemu nepriateľovi, nikomu. A opäť čítame v Božom slove. Keď sa počas dňa vracali domov, Mária zistila, že Ježiš nie je v sprievode. To je prvý deň. Vrátili sa naspäť a hľadali ho medzi príbuznými, ale nenašli. A keď ho našli, Mária hovorí s výčitkou: "Čo si nám to urobil? Ja a tvoj otec sme ťa 3 dni hľadali s bolesťou. 3 dni. Predstavte si, že sa vám stratí dieťa. Spali by ste?" "Ja nie." "Jeden deň, druhý, tretí." Nočná mora každých všetkých rodičov. Mária toto zažila. 3 dni bez dieťaťa, bez chlapca. Koľko myšlienok, koľko bolestí, koľko vyčítiek k sebe, možno k Jozefovi. Ako to, že som ho pustila z očí? Ako to, že som ho nedržala za ruku? Ako to, že som mohla dopustiť také niečo? Kde je? Nestalo sa mu nič? Neukradol ho niekto? Má čo jesť? Ako spal tejto noci? Čo robil? Nezatúlal sa? Neskočil kde si v rieke alebo kde? Koľko vyčítiek, koľko vecí muselo Matke Božej
prejsť hlavou. 4 dní bola bez Ježiša. Ja si to neviem predstaviť. A predstavte si, keď toho chlapca nájdete, tak vám povie, prečo ste ma hľadali? Neviete, že mám byť, že som tam, kde ide o mojho otca? No nedali by ste mu na zadok. Ale Mária má iný postoj. A evangelista nám to zachytil. Mária uchovávala toto slovo vo svojom srdci a premýšľala o ňom. A to je postoj kresťana, teba i mňa. Mnohým veciam možno nerozumieme, prečo sa stali. Prečo som mal takého otca, takú matku? Prečo mám takéto deti? Prečo ma vyhodili z práce? Prečo mám takú povahu, akú mám? Prečo upadám stále do tých istých hriechov? Ako je možné, že moje deti, ktorým som dal všetko, zrazu tak a tak sa zachovali? Kopec vecí, mnohým veciam v živote nerozumieme, ktoré Boh dopustí. Ale dnes nám Matka Božia hovorí, učte sa aj odo mňa. Nerozumieš? Ale zachovávaj v srdci slovo a premýšľaj o ňom. Boh to nedopustil iba tak, pre nič za nič. On má plán. A ten plán sa vyplnil, predstavte si. Vtedy mal Ježiš 13 rokov. Prejde 20 rokov. Ježiš má 33. Zrazu je pochovaný. A na tretí deň príde Mária Magdalena so správou. Videla som ho, žije, vstal z mŕtvych. Som presvedčený, že kto prvý by utekal k hrobu, ak nie matka, že? Aby som ho videla, aby som ho objala, aby som ho mohla poboskať, aby som mohla byť s ním. A nie. Uteká Peter a Ján, ale Mária neuteká. Prečo? Lebo vie, 3 dni som ho nemohla nájsť a na tretí deň mi povedal, som tam, kde ide o mojho otca. Teraz ho 3 dni nebolo, prichádza správa, že žije a ja viem, že je tam, kde ide o jeho otca. Viem, že je v nebi, viem, že vstal z mŕtvych. Viem, lebo verím, lebo nosím slovo vo svojom srdci. A ak človek prijíma Božie slovo, vždycky, bratia a sestry, príde pokoj do srdca človeka, vždycky. Lebo Pán dal prísľub, vo svete máte súženie, ale vo mne máte pokoj. A s týmto mám aj ja takú trošku skúsenosť. Keď som raz išiel na nákup do jedného obchodného centra, pri košíkoch sedel istý človek, mladý a zdravý, a žobral. Pýtal aj odo mňa nejaké euro. A prvá myšlienka, ktorá mi napadla, bola, veď si zdravý, môžeš pracovať. A pýtaš si odo mňa peniaze? Nedal som mu nič. Vstúpil som do obchodného centra a keď som prechádzal okolo regála s pečivom, zrazu prišlo Božie slovo zo srdca. Bol som hladný a dal si mi jesť. Bol som smedný a dal si mi piť. No hneď som nakúpil, vyšiel som von a ten človek tam už nebol. A tak som sám seba videl, že aký som slabý človek, ale že Božie slovo prinieslo pokoj a ukázalo mi, že môžem urobiť nejaké dobro, bez toho, že by som súdil, posudzoval, ale že to bol človek, ktorého mi poslal Boh, ale ja som to nevedel prečítať. My sme dnes prišli k matke, ktorá je 7 bolestná. A tak nesmieme vynechať ani tú stať, keď je pod krížom a hľadí na telo svojho mŕtvého syna. Ako som začal, myslím si, že v Matke Božej nebola taká dravosť Herodiady, ktorá túžila po pomste, ako odstrániť Jana Krstiteľa. Aj ona mohla mať pokušenie pomstiť sa všetkým, ktorí mi zabili syna.
Veď Boh ukáže svoju moc a potrestá vás za to, čo ste urobili môjmu synovi a aj mne. A mala by na to aj plné právo, lebo Ježiš bol nevinný. A predsa to k Matke Božej nijako nejde. Prečo? Pretože čítala Božie slovo. A veľmi dobre vedela, že nechajte pomstu mne, ja sa pomstím, hovorí Pán. A Boh sa pomstil. A ako vyzerá Božia pomsta? Tento príbeh sa naozaj stal v Ravene v Taliansku a spomína ho istý ravenský biskup. Ešte pred druhou svetovou vojnou vstúpili do katedrály v Ravene taká partia mladých ľudí v nenávisti voči cirkvi, kňazom, biskupom a začali ničiť chrám, prevracať lavice, ničiť sochy, lámať kvety. A bola medzi nimi aj mladá žena, ktorá vstúpila do svätyne, otvorila bohostánok, vzala posvetené hostie, vysypala ich na zem, pľula na nich a kričala. Keďže bola tehotná, kričala takto: ak, Pane Bože, existuješ, ak si, tak toto moje decko potrestaj. Nastalo možno ticho ako teraz, lebo na všetkých to už bola silná káva, veľké rúhanie. A tak ten biskup spomína, žiadna pôrodná babica k tej žene nechcela ísť. Bála sa, že sa narodí nejaké postihnuté dieťa, alebo nejaká zrúda, ako hovoria Česi. A čo sa stalo? Išla do nemocnice a narodil sa zdravý chlapec. Úplne zdravý. Krásny. A keď sa naučil chodiť a začal chodiť do školy, chlapci ho stiahli a začal ministrovať. A keď ministroval, dal si prihlášku do kňazského seminára. Stal sa z neho dobrým kňazom. Stal sa z neho dobrý kňaz. A tá žena sa obrátila, sedela každý deň v lavici a ďakovala Bohu, že takto sa mstí Boh. Takto vyzerá Božia pomsta. Zlo otočí na dobro. Smrť zmení na víťazstvo. Nástroj umučenia, kríž, zmení na oslávený a životodarný kríž. A preto ho tak nosíme všetci na srdciach, v srdci, na svojej hrude, v domovoch. Preto ho uctievame a boskáme. Boh zo zla vie urobiť dobro. Takto sa mstí Boh. Matka vedela čítať tieto Božie slova. Poprosme ju v dnešný sviatočný a nádherný deň, aby aj nám vyprosila túto milosť, vedieť čítať Božie slovo z faktov nášho života, veciam, ktoré nerozumieme, aby sme nosili v srdci a premýšľali o nich, lebo Boh nehovorí do vetra. A boli vnímaví na to, čo nám Boh hovorí. Nech teda aj Boh prehovára a nech nás naplní Svätým Duchom, aby sme tak ako ona vedeli čítať. Lebo toto čítanie vždy prinesie pokoj a radosť do našich rodín, do nášho srdca, do našich vzťahov. A Boh hovorí a chce hovoriť aj v dnešný deň. Amen. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. Verím v jedného Pána Ježiša Krista, jednoho jediného Syna.
Bratia a sestry, v tejto spoločnej modlitbe s veľkou dôverou prosme Pána, aby na orodovanie sedembolestnej Panny Márie, našej nebeskej patronky, vyslyšal naše prosby. Bože, pre pokoru Tvojej služobnice a Matky Cirkvi Márie upevňuj nás lásku, poslušnosť a úctu k nášmu pápežovi Františkovi a všetkým našim biskupom. Pane, vyslíš nás. Bože, na orodovanie bolestnej Panny Márie, našej nebeskej Matky a Patrónky, udel nášmu ľudu pokoj a daruj mu spásu. Pane, vyslíš nás. Bože, pre bolesti Ježišovej Matky, stojacej pod krížom, pozdvihni myseľ trpiacich a posilni ich srdcia nádejou. Pane, vyslíš nás. Bože, pod ochranou sedembolestnej zachovaj v slovenskom národe dedičstvo otcov Cyrila a Metoda. Pane, vyslíš nás. Bože, na príhovor bolestnej matky zachovaj našu farnosť a celé naše spoločenstvo vo viere a láske. Pane, vyslíš nás. Bože, na orodovanie bolestnej Panny Márie zhliadni dobrotivo na svojho služobníka Františka, ktorého si vyvolil za biskupa pre našu diecézu a zaodej ho múdrosťou a láskou apoštolov, aby viedol Tvoj ľud po ceste spásy. Pane, vyslíš nás. Bože Otče, Ty si viedol náš ľud k osobitnej úcte voči bolestnej Panne. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme vytrvali na ceste života, ktorá vedie cez kríž do slávy. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Thank you.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Milosrdný Bože, príjmi na svoju chválu naše modlitby a dary, ktoré Ti obetujeme na slávnosť sedembolestnej Panny Márie, ktorú si nám dal za matku, keď stála pri Ježišovom kríži, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Zdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, a slávny deň prebolesnej Panny spoločne Ťa chváliť, velebiť a oslavovať. Veď ona vždy preukazovala nášmu ľudu útechu v utrpeniach a pomoc v nebezpečenstvách. Ani teraz neprestáva orodovať za nás, s materinskou láskou sa stará o bratov a sestry svojho syna. Preto ju oslavujeme ako patronku nášho národa a uctievame ju ako našu nebeskú matku. Pod jej ochranou kráčame do nebeskej vlasti, v ktorej si už oslávil pri svojom synovi, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Teba teda, najláskavejší Otče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Pána, láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, tieto žertvy, tieto sväté a nepoškvrnené obety. Prinášame Ti ich najmä za Tvoju svätú katolícku cirkev v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Františkom a so všetkými, ktorí vyznávajú pravú katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Pane, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj i na všetkých tu zhromaždených. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú Ti oddaní. Za nich Ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami Ti ju obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby Tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s oslávenou cirkvou s úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu, vždy Pannu, rodičku Boha a nášho Pána Ježiša Krista, ale i na svätého Jozefa, jej ženícha,
a na tvojich svätých apoštolov a mučeníkov Petra a Pavla, Ondreja, Jakuba, Jána, Tomáša, Jakuba, Filipa, Bartolomeja, Matúša, Šimona a Tadeáša, Lína, Kléta, Klimenta, Sixta, Kornela, Cipriána, Vavrinca, Chryzogóna, Jána a Pavla, Kozmu a Damiána i na všetkých tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Pane, milosťou prijmi túto obetu, ktorú ti predkladáme my, tvoji služobníci, celá tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji, zachraň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, láskavo urob túto obetu vo všetkom požehnanou, dokonalou, prijatou, duchovnou a ľúbeznou, aby sa nám stala telom a krvou tvojho milovaného syna, nášho pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, k tebe Bohu, svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne vzal do svojich svätých a ctihodných rúk aj tento preslávny kalich, znova ti vzdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, my, tvoji služobníci, aj tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umučenia a zmŕtvych stania i slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, tvojho syna a nášho pána, a prinášame tebe, vznešenému Bohu, dary z tvojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svätú, obetu nepoškvrnenú. Zhliadne na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertvu nášho praotca Abraháma i svetú a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedecha. Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anielovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár pred tvár tvojej božskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presväté telo a krv tvojho syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Pane, i na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia s pánkom pokoja. Prosíme ťa, Pane, daj im a všetkým, ktorí odpočívajú v Kristovi, prebývať na mieste blaha, svetla a pokoja.
aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, prived do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov Jána, Štefana, Mateja, Barnabáša, Ignáca, Alexandra, Marcelína, Petra, Felicity, Perpetui, Agáty, Lúcie, Agnesii, Cecílie, Anastázie a všetkých Tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoje veľké zľutovanie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho, Ty, Pane, všetky tieto dary stále tvoríš, posvecuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Thank you.
Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovi. Pane, nie som hoden, aby si došiel po moju strechu, ale povedz iba slovo, a čo sa už pozdravím.
Pomodlíme sa. Pane, s oddanou vierou sme prijali sviatosť večnej spásy a z úctou si pripomíname účasť preblahoslavenej Panny Márie na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Prosíme ťa, pomôž nám vytrvalo znášať ťažkosti každodenného života a tak dopĺňa, čo chýba Kristovmu utrpeniu v prospech cirkvi jeho tajomného tela, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Drahí bratia a sestry, chcem srdečne poďakovať dekanovi grécko-katolíckej cirkvi tu v tejto farnosti, ktorý prišiel medzi nás a povzbudil nás svojim slovom, Matúšovi Nastišinovi, veľký a Pán Boh zaplať. A veríme, že budeme vo svetle Božieho slova vedieť, čítať aj Božie dotyky a znamenia skutočnosti, ktoré pre nás má on pripravené, aby sme vedeli žiť podľa Božej vôle. Ešte raz ďakujem pekne. Ďalej chcem poďakovať všetkým tým, ktorí sa namáhali a upratovali kostol o výzdobe akýmkoľvek spôsobom, ktorí prispeli k slávnostnosti tejto bohoslužby. Ďakujem zboru za to, že nám pripravili, teda pomohli osláviť túto Pána Boha pri tejto slávnosti. Zároveň, keďže slávime odpustovú slávnosť, tak môžeme pri tejto príležitosti, keď sme disponovaní, prijať alebo získať úplné odpustky. A keďže jedna z podmienok je modlitba na úmysel Svätého Otca a zvykne sa na to zabudnúť, keď sa príde domov, lebo sa sadne k stolu, rozpráva sa a tá posledná podmienka sa nesplní, tak ju teraz splníme tým, že sa pomodlíme na úmysel Svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti nášej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami. Príjmite slávnostné požehnanie. Boh, ktorý sa narodil z preblahoslavenej Panny Márie a tak chcel vo svojej veľkej láske vykúpiť ľudstvo, nech vás obdarí svojim požehnaním. Nech vás vždy a všade ochraňuje Panna Mária, skrze ktorú ste dostali pôvodcu života Ježíša Krista. Všetkým vám, ktorí ste sa zišli osláviť sviatok sedem bolestnej Panny Márie, nech dobrotivý Boh udelí pravú duchovnú radosť a bohatú odmenu v nebi. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Pána svojim životom.